Ahojte, toto video je o našej dovolenke v Spojených Arabských Emirátoch. Boli sme tam na začiatku marca, čiže už začal Ramadán a my ako turisti sme vôbec nemali vlastne pocit, že by sme sa v niečom obmedzovali alebo takto. Jediný zákaz, ktorý tam bol vlastne nejesť na verejnosti počas dňa, pretože oni môžu jesť až po západe slnka. Ale inak ako turisti sme to vôbec nepociťovali. Vyšlo nám to takto akurát počas Ramadánu, pretože Trenčiansky kraj mal prázdniny a náš syn mal vlastne pár dní voľno medzi dvoma zápasmi, tak sme to tak pichli, že sme sa vlastne vybrali na dovolenku práve vtedy. Počasie bolo super, nebolo ani horúco, ani zima, bolo perfektne, čiže okolo 25-27 stupňov, čo je vlastne ideál. Čo ale nám robil problém, bola klimatizácia. Kdekoľvek vojdete, tak vlastne tá klíma bola brutálne nastavená a asi najhoršie to bolo v Lúri. My sme vlastne leteli z Budapešti do Abu Dhabi a v Abu Dhabi sme vlastne aj spali v hoteli Premier Inn a tam sme si na letisku požičali auto. Manžel požičal Mazdu 6 a mali sme ju vlastne na tých pár dní, ktoré sme vlastne boli tam. Čiže boli sme aj v Dubaji a manžel šoferoval na brutálnych diaľniciach. Raz sme napočítali 10 pruhov v jednom smere, čo ako je neskutočné. A bežné tam je vlastne 14 pruhov, čiže 7 plus 7. Takže toto bolo klobúk dole, pretože ja by som to nedala, hoď tiež šoferujem, ale tie diaľnice boli neskutočné. Abu Dhabi ako také je obrovské mesto. Ono na mape vôbec takto nevyzerá. Som myslela, že to je polovičné, ako nakoniec bolo. A vlastne medzi Abu Dhabi a Dubajom je 150 km. Takže to, že sme mali požičané auto, nám veľmi pomohlo. Čiže boli sme aj v Dubaji a my sme už s manželom v Dubaji boli pred 10 rokmi, v roku 2015 na Veľkú noc. A vždycky sme si hovorili, že by sme sa tam radi vrátili už aj s deťmi. Takže teraz bol ten čas, kedy aj deti nasali tú atmosféru. Veľa sme toho nemohli stihnúť, pretože nemali sme veľa času, ale aj tak sme boli v Marine, boli sme na JBR pláži, a boli sme v Múzeum budúcnosti a takisto pred Burj Khalifou a v Dubai Mole. Čiže tieto veci sme stihli uskutočniť a bolo to neskutočné. Keď sme stáli pred Burj Khalifou, tak sme čakali vlastne na tú tancujúcu alebo spievajúcu fontánu, ale 2 cykly ako keby vynechala. Čiže tam ste mali 10 000 ľudí a každý čakal, že kedy to začne, pretože o pol a o celej by malo začať. Čakali sme o pol, nebolo. Čakali sme o celej, nebolo. Čiže až ten 3. cyklus vlastne začalo to hrať. A tá pesnička nebola taká až nič moc. 10 rokov dozadu bola Celine Dion a tá bola akože brutálna pieseň. To som mala také zimomriavky, že až. Táto pesnička, no, nevyšlo nejako extra, ale nevadí. No a všeobecne sme si to takto veľmi, veľmi užili ten Dubaj a bolo to skvelé. A čo sa týka Abu Dhabi, pretože toto bolo naša hlavná destinácia, kam sme išli, tak v tom Abu Dhabi sme boli v mešite Šejka Zajeda, to je taká asi najznámejšia atrakcia v Abu Dhabi. Mali sme s Laurou šatku a ja som ju rozpolila na polovičku, čiže mala aj ona na hlave a ja som mala na hlave. Ale čo? Mňa vrátili, pretože som mala síce dlhý rukav, ale transparentný, to znamená priesvitný. A tým pádom som musela ísť do auta a zobrať si šaty s dlhým rukávom a na to tú blúzku transparentnú a potom to už bolo akože OK. Takže na to celkom dbajú, aby tie ženy boli ozaj zahalené od hlavy po pety, aby im bolo v podstate vidno iba tvár. A tá mešita bola prekrásna. To ozaj je to trošku také nefér, koľko bohatstva je na jednom mieste a mnoho oblastí sveta nemá ani vodu, ani nič. Čiže tam sme strávili, čo ja viem, 3 hodiny asi v tej mešite a bolo to perfektné. Tiež to bolo dosť tak chladno vo vnútri, ale vonku tým, že som mala vlastne 2 vrstvy, bolo strašne horúco.
A je to tak obrovský komplex a veľakrát aj pod zemou, že zvonku to vyzerá mohutne, ale v skutočnosti je to ešte mohutnejšie. A naozaj, keď pôjdete do Abu Dhabi, tak veľmi odporúčam tú mešťatu, lebo to bolo skvelé. Je tam najväčší koberec na svete a akurát sú do okolností tam bola nejaká súkromná škôlka alebo nejaké niečo, lebo tam boli detičky s 5 opatrovateľkami a oni mohli chodiť po tom koberci, zbytok ako turisti. Takže toto bolo také veľmi zaujímavé. Čo sa týka ďalšej destinácie, kde sme boli, tak to bolo Louvre. To je vlastne franšíza klasického múzea, ktorý je v Paríži. Tam sme už boli s deťmi v roku, myslím, 2017. No a teraz sme vlastne išli do Abu Dhabi. Tam je taká veľká strecha, ktorá je typická pre to Louvre. A to vyzeralo ako z Dňa nezávislosti, keď viete ten film, čo vlastne prichádzajú kvázi mimozemšťania. A tá architektúra bola úplne skvelá. Tam ale bola taká klíma brutálna, že som mala pocit, že budem úplne chorá. Ja som sa triasla tie 3 hodiny, ktoré sme tam boli, lebo mi bola strašná zima. Ale inak to bolo akože prekrásne. A to múzeum je v takej časti, ktorá sa ešte len buduje, lebo bude tam aj Guggenheimovo múzeum a takisto také nacionálne múzeum. Ale my sme stihli v podstate len to Louvre. A potom sme išli na pláž Mamša Beach, sa to volá. Takmer nikto tam nebol, ale bola to platená pláž, len dovolili nám sa trošku tam akože poprechádzať, tak 2 hodiny sme sa prechádzali, takže mám také pekné fotky, ale reálne sme sa kúpať ani tam nemohli, lebo to je len pre rezidentov, ktorí vlastne bývajú na tej pláži, takže to bolo také, ale tiež som si to veľmi užila, pretože tam je vlastne otvorené more, ten Perský záliv, pretože klasická pláž Corniche Beach, kde sme už boli, tak to nie je otvorené, pretože sú tam také ostrovčeky. A na tej pláži Corniche Beach sme vlastne stravili celý jeden deň a bolo to perfektné. Aj som sa 20 minút kúpala, aj sme sa pofotili, aj sme sa poprechádzali, fakt to super. A bolo relatívne málo ľudí, pretože neviem, či nie je nejaká extra sezóna, alebo čo, alebo ten Ramadán. Podľa mňa ten Ramadán za to mohol, že vlastne miestni ani tam veľmi neboli. Takže to bolo tiež také skvelé. Kebyže sme mali ešte viacej dní, tak toho navštívime určite oveľa viac, ale aj tak to bolo super. Hlavným miestom, kde sme sa vlastne chceli dostať, bolo Ferrari World na Yas Island. Naša celá rodina sú vlastne fanúšikovia Ferrari a boli sme aj v Maranelle, aj v Monze, aj na Hungaroringu a teraz vlastne sme boli v tom Ferrari World v Abu Dhabi. Obrovská budova v rámci vlastne komplexu 4 veľkých takých parkov. A my sme si najprv mysleli, že stihneme 2 parky, Warner Bros. A plus Ferrari World, ale to by sme absolútne nedali, pretože to je tak veľké, že sme radi, že sme vôbec to Ferrari World zvládli. A je tam najrýchlejší vlastne roller coaster, to znamená tie kolotoče, jak krok za krokom na svete a tam sme vlastne išli. To bolo ako brutálne. Môj stredný mozog je hrozný, čo sa týka kolotočov. Ale chcela som ísť a to vyskúšať a bolo to skvelé, ale mala som taký overall, ktorý bol voľný, pretože ja som schudla 10 kg a bolo mi to voľné. A jak nás vyštartovalo, to je vlastne zrýchlenie 240 km a zrýchlenie 4,7 sekundy, 100 km za 4,7 sekundy. Tak jak nás to vyštartovalo, tak vlastne celú ma to vyzlieklo a ja som celý čas, čo sme sa vlastne krútili, som bola v podprsenke v podstate. Čiže sme sa z toho strašne späťom smiali, že to takto vyšlo. A ja som dala také 2 brutálne kolotoče a ten druhý ma úplne odrovnal, pretože tam bolo vlastne spätný chod dozadu. A dosť dlho sme išli vlastne hore dolu a spätný chod. Tak ja som bola jak opita potom. Mne bolo zle, mne sa chcelo spať, čiže ja som potom tak kvázi odpočívala a deti si užívali s Peťom všelijaké rôzne iné atrakcie. A ja som skôr už také len ľahšie, ale 2 také brutálne som dala teraz. Takže ten Ferrari World bol perfektný a ozaj stalo to za všetky peniaze, lebo bolo to dosť drahé.
ale strávili sme tam jeden celý deň. Čo sa týka nákupov a tak, tie Emiráty sú dosť drahé. Oproti našim cenám je to o dosť drahšie všetko. Čiže, ale strávili sme v Yazmall nejaké 3 hodiny, v Dubaj Mall nejaké 2,5 hodiny. Čiže pochodili sme, deti navnímali tú celú atmosféru, ale nejako extra sme veľa nekupovali, pretože sme ani nemali nejakú batožinu, kam dávať tie veci na nákupy a tak ďalej. Čo sa týka všeobecne tých Emirátov, to je moja srdcovka. Tým, že sme tam už aj boli, aj teraz, neskutočne milí ľudia. To nikto tam není zachmúrený alebo nejaký nepríjemný. Fakt sme mali šťastie na milých ľudí. To mesto, alebo tie mesta sú bezpečné, čisté. Akože fakt tam nenájdete jedno smietko na ulici. To všetci sa starajú o to, čo majú. Tie mrakodrapy, tá architektúra, parky, neskutočné. To, keď človek vidí a potom si to porovná s našimi vecami, tak je to také chabé, ale takto. Čiže bolo to veľmi intenzívne a mnohé, ja vlastne zbieram tú energiu na dovolenkách a potom ju spracovávam mesiace, pretože ja som veľmi vnímavá a to všetko, čo ja vlastne nasajem, tak potom z toho tak čerpám a tak sa z toho teším. Čiže určite v budúcnosti, keď bude príležitosť, tak sa rada vrátim, ale my väčšinou chodíme stále na iné miesta, pretože svet je nádherný a keby bola príležitosť, tak som skoro všade, ale túto dovolenku som si ozaj užila a tento rok 2025 začal perfektne. Čiže odovzdávam vám energiu, popozerajte si fotky, ak máte záujem a ak by ste mali nejaké otázky ohľadom toho, tak mi potom môžete napísať na Messenger. Majte sa, pekný deň.